Vianoce sú kresťanským sviatkom vtelenia a narodenia Ježiša Krista. Kresťania, ale aj nekresťania slávia tento sviatok vzájomným obdarovaním sa. S mojím dnešným hosťom budeme hovoriť práve o Vianociach. Dovolím si privítať Ľubomíra Hajdučíka, ktorý k nám dnes prišiel z veľkej diaľky, pochádza z Námestova. Ako je to s dátumom slavenia Vianoc? Korešponduje tento dátum skutočne s históriou? Tak ten dátum, ako vieme, je 25. december, ale konkrétne s historickou postavou Ježiša Krista nekorešponduje. Čiže, že by sme vedeli presne zdokladovať, že 25. december je historický dátum narodenia Ježiša Krista. Skôr je to dátum, ktorý je vyvodený z nejakých zvykov, tradície. Prví kresťania sa rozhodli postaviť oproti rímskym božstvám. Sa v Ríme oslavovali tie rímske božstva, boh slnka, a to je zimný slnovrat 25. december. A voči tomu chceli sa prví kresťania postaviť a oni dali tento dátum ako narodenie Ježiša Krista, ako prichádza nové slnko. Kristus ako nové slnko. Symbolicky skôr. Symbol, ako symbol. Tak je to skôr symbolicky. Že nedá sa určiť presný dátum narodenia Ježiša Krista? Alebo existuje viacero hypotéz? No tak hypotéz je, ako, čo sa týka iba rozprávania o tej, prečo je ten 25. december. Ako jedno, to je to božstvo. Potom sú tie záležitosti, že sa to počíta dátum od narodenia, ako od počatia, ako ten dátum. To je tých 9 mesiacov a tak ďalej. Takže by to vychádzalo na ten september potom? Tak, áno, tak to vychádza. Ako je to so samotným pojmom Vianoce? Skús nám trošku približiť etymológiu tohto slova. Naše slovo Vianoce slovenské vzniklo, sú také dve, čo som si zisťoval, také dve tendencie toho. Prvé je, že to vyšlo z nemeckého slova. Nie som nemčina, ale pokúsim sa to dobre prečítať. Weihnachten. Čo to znamená? Svetá noc alebo sveté noci. No ale my sme to nepreložili ako sveté noci, my sme to len tú skomoleninu toho nemeckého slova povedali Vianoce. Hej. Tým, prečo je nemčina, lebo my sme žili v Rakúsko-Uhorsku, v tejto monarchii, to bol silný jazyk pre tieto záležitosti. Ďalší, prečo ako by sa dalo nazvať, že sú Vianoce, ako my hovoríme na Vianoce, tak to je z talianského slova via noce. Hej, to je via je cesta, noce je nejaká svadobná cesta. To spojenie je s tým, že Ježiš a Mária išli do Betléma sa dať zapísať, ako to máme v Eleniach napísané, a Ježiš sa narodil na základe tej cesty putovania v Betléme. Takže preto je tá svadobná cesta, ako to talianské výraz. Znovu je to ale skomolení na toho Vianoce. Hej. Tak to by som to vedel povedať. Akými zmenami prešla oslava Vianoc počas histórie, počas jednotlivých tých období? Kedy sa začalo prvé slávenie tých Vianoc? V ktorom storočí približne? No tak toto začali sláviť Vianoce už prví kresťania začali sláviť. Tak určite sa to dá dokladovať to druhé, tretie storočie. Ako po Kristovi sa dá datovať, že už sa to slávil Vianoce aj. Tam boli, Vianoce sa vyvíjali svojimi zvykmi, tradíciami, stáročiami, takže sú tam nové veci, ktoré nemali prví kresťania, alebo sme už zabudli na tie mnohé veci, ktoré boli predtým. Takže sa to vyvíja aj do dnešnej doby sa to vyvíja. Každá doba si vytvorí svoje. Každé to historické obdobie malo asi ten svoj charakter. Svoj charakter, hej. Že napríklad my sme prví kresťania nevedeli, čo je to Betlehem. Hej. Betlehem sa začína zjavovať v kostoloch kresťanských od 12. storočia. Svätý František z Asisi, on urobil prvý Betlehem, kde v tom kostolíku, ktorý opravoval, urobil prvý Betlehem, dal tam Ježiša, Máriu a Jozefa, okolo boli aj tie ovca, somár a tak ďalej, tieto postavičky. A tým sa to začal Betlehem dávať. Je to, do toho 12. storočia nebol Betlehem vôbec vo zvykoch kresťanstva. Takisto je to aj s Vianočným stromčekom? No, Vianočný stromček, ak
si dobre pamätám, čo som si pozeral, tak bola záležitosť prvej ako Betlehem. Takže ešte skôr. Prvej. A to znovu súvisí s tými obrazmi prvých kresťanov. Je biblické rozprávanie o stromu v raji. Hej? No a to, tá tradícia bola, že ten strom je ako nový strom, ktorý dáva život, ako symbol. Ako, hej? Z toho jedli v raji, bolo všetko dobré, tak z toho jedli. A ten strom mal predstavovať ako Krista, že ktorý prichádza ako nový strom, ktorý dáva život a tak ďalej. Hej? Súvisí to s tou tradíciou. To sa hrali všelijaké tých prvých kresťanstvách, dajaké hry náboženské a tam to aj vzniklo, aj ten stromček. No. My sme ale začali robiť na Slovensku stromčeky alebo stavať stromčeky v 18. 19. storočí. Do nás to, ku nám to prišlo až neskoršie. Ako je to v slávení Vianoc medzi jednotlivými kresťanskými cirkvami? Aký je tam rozdiel? No, tak ako kresťanstvo slávi Vianoce v rovnakom čase, okrem jednej záležitosti. Na Slovensku máme kresťanské, aj kresťanstvo východné, čiže pravoslávne, grécko-katolícke. A tí oslavujú Vianoce z 6. januára, že zjavenie pána. Tam je iný ten kalendár Traja králi, tam je iný kalendár. Oni dodržiavajú ešte ten juliánsky kalendár a to je iné počítanie a preto oni slávia to narodenie na troch kráľov. Na troch kráľov. Takže tam je tá zmena. Ostatné náboženstva máme ešte aj protestantské, evanjelické, kresťanské náboženstvo, ktoré v podstate slávi takisto ako katolíci v ten istý deň, len tam je znovu ten detaily také, ako že oni majú na štedrý deň podvečer služby Božie, kde oslávia ako túto záležitosť a nemajú polnočnú, žiadne polnočné nemajú. Čiže to je iba to je vec rímskokatolíckej cirkvi, ako toto, že slávi. Oni potom na druhý deň na narodenie pána Ježiša slávia znovu veľké slávnosti, slávne bohoslúžby majú slávnosti. V ktorých štátoch ľudia oslavujú Vianoce a keby si to tak porovnal možno so celú tú súčasnosť? Pardon, ešte raz. V ktorých štátoch ľudia oslavujú Vianoce? Tak globálne, keby sme sa na to pozreli. Takže Vianoce oslavujú štáty, kde bolo náboženstvo kresťanské. Čiže Vianoce sú záležitosť náboženská v prvom rade. Náboženská. Tak vychádzajú z toho náboženstva. Z toho náboženstva sa slávia Vianoce. Čiže Európa, Amerika, či už severná, južná, potom v tých afrických krajinách, ktoré sú po misiách kresťanské a tak ďalej. A všade, kde je to kresťanské náboženstvo, sa slávi Vianoce, ale že by nejak ako to bolo nejak veľké, tak nie. Je taká výnimka, ako je Japonsko, kde slávia tieto Vianoce, ale je to skôr, že im sa to Japoncom páči, ako tieto komerčný sviatky. Komerčný zvyk ako, možno. Komerčný, no. Inak zasiahla komercia tak, alebo tá globalizácia, taký svet, že tie o Vianociach sa vie všade, hej. Len otázka je, či sa to slávi. Hej. Je to, my sme, táto naša kultúra, západná civilizácia je silná v tom, že sme prerazili aj iné ich kultúry, ako sú východné a iné. A svojou silou sme doniesli aj svoje zvyky. Ale tí ľudia nie sú naučené na tie zvyky, ale keď je to pekné, akože sa to kupuje, komercia, predaj a tak ďalej, tak to aj slávia tam oni. Ako je to s tým nosením darčekov? Lebo každý ten kraj, každá tá krajina, štát má iný symbol osoby, no, ktorá nosí darčeky. Dokonca každý dejak štát to má inak. U nás my sme zvyknutí napríklad na Slovensku, aj v Čechách, ešte keď sme boli Československo, že sme hovorili Ježiško nosí darčeky. Takže nám nosil Ježiško darčeky. Doteraz na to veríme. Ešte a ja. Ešte dobre, že ti to vydržalo. Listy už nepíšem, lebo sa aj nechce písať, ale
Ale tak musíš vyskúšať na niekedy. Ale ja už viem, čo Ježiško donesie vždy, tak to som rád. Hej, no. Teplé ponožky. Tak, tak. Napríklad v Taliansku nosí tie darčeky bafana. A to je zase taká, taká tradícia, zvyk. Traja králi, keď hľadali malého Ježiška, tak sa zastavili aj v tom hľadaní v jednom dome, kde žila stará žena, taká veštica, alebo ako to bola. A oni sa aj pýtali, že kde by mohli nájsť toho Ježiša. Ona ich nechcela prijať, ona ich vyhodila. Tak oni odišli, ale potom večer ona rozmýšľa nad tým, že to bolo malé dieťa. Takže hej, prišlo ľúto, tak išla za nimi, za tými troma králmi, alebo mudrcami, ale nemohla ich nájsť, tak všade, kde našla malé dieťa, tak nechala nejaký darček. Takže v Taliansku majú takýto zvyk, že bafana, tá striga alebo tá veštica nosí tieto darčeky. No v Amerike majú Santa Clausa. Santa Claus, ja som chcela povedať to, že je to veľmi taký silný pojem Santa Claus, lebo preniká aj do našej kultúry. No Santa Claus je to niekedy taký problém vysvetliť tým deťom, áno, Ježiško, Santa Claus, lebo veľa filmov práve, ktoré idú na Vianoce, dominuje tam viac menej ten Santa Claus. Santa Claus je americká záležitosť. To vznikal v 18. 19. storočí, ako tí usadlíci v Novom svete v Amerike si doniesli tiež svoje zvyky a prispôsobili si. To je čisto americká záležitosť. Pre nás Slovákov, alebo túto kultúru, ako v východnej Európe, nie je Santa Claus, by nemal byť Santa Claus nejako veľkou vecou, ale keďže je komercia, globalizácia, tak to preniká. Takže ak by sme my mali hovoriť, tak my by sme mali hovoriť skôr o Mikulášovi, Svätý Mikuláš, dačo by malo byť, ale Svätý Mikuláš u nás nenosí vianočné darčeky. To je iná záležitosť, Svätý Mikuláš, ale 6. decembra. Áno, ale tam majú Santa Clausa, ktorý nosí tie vianočné darčeky, ale to je americká záležitosť. To je ich tradícia, ktorá je pre nich dobrá, ale niekedy veľmi silno podliehame tejto komercii aj my a sme naučení už, že nosíme tie červené čiapky, červené plášte. To je ich vec, ako to netreba im brať, ale my takedy podliehame tieto komerci takisto, že si nevieme udržať to svoje. No. Takže takto by to bolo. No a sú tam tie soby a tak, a takéto škriatkovia. Tie symboly. To sú všetko. Ktoré sú s tým spojené. Dokonca je to tak, že tie soby, škriatkovia a tak ďalej, to je určitá vec z mytológie, ešte predkresťanských tradícií, čo mali, hej, tí škriatkovia, elfovia a tak ďalej. Toto je ešte predkresťanské, ale keďže to vedeli dávať dokopy, tak sa to takto urobilo, dalo dokopy a máme z toho Santa Clausa so škriatkami, s osobmi a tak ďalej. Hej. To sú tieto veci. To je vec zvyku a tradície. Ako ty vnímáš z tvojej pozície Vianoce v súčasnosti? Vplýva tá komercia na tie v úvodzovkách pravé hodnoty tých Vianoc? Tak ako myslím si, že vplýva komercia. My sme nakedy zabúdame, čo je podstata tých Vianoc. A všetko sme dali na tú komerciu, že musíme mať darčeky nakúpené, musíme mať najlepšie upratané, navarené, urobené. Všetko tip-top. Neviem, ako tu v námestu, ale v tých väčších mestách, čo som bol, tak ako sú napríklad supermarkety otvorené do poslednej chvíle. Hej. To prišiel minulý rok, bol prvýkrát, že museli zatvoriť do 12. tie supermarkety, všetko, ale predtým tie roky, čo si pamätám, aj v Poprade a tak ďalej, boli tie supermarkety otvorené do 4. do 4:30. No a komercia tvrdo išla. Ako aj. Niektorí sa tam zabávali, ale ide o tú vec, že predstavte tie ženy, čo sú za prepáškami, majú svoje rodiny, musia prísť domov a variť štedrovečernú večeru, pripravať tieto veci, tak ja byť tou ženou, tak na to kašlem. Ako, robte si, čo chcete, Vianoce budú bezo mňa, by som povedal. Že tá komercia dosť prináša veľa negatív. No, je to biznis. Ako, dali sme sa na biznis, tak robíme z toho biznis. No. A pritom tie Vianoce nemajú rozprávať o biznise, lebo Ježiš sa narodil ako chudobné dieťa v maštali. Tam nebol biznis. To je o dajakom dare dobrého života. Ako, že prichádza nový život, ktorý nám dáva šancu byť lepšími a tak ďalej. Nejak takto
takéto jednoduché veci by som ja videl Vianoce. Kristus ako dar. Viac menej, ale je to zaujímavé, lebo Vianoce, aspoň z môjho pohľadu, ako sa na to pozerám, Vianoce považujem za taký honosnejší sviatok, ako je Veľká noc. Pritom Veľká noc má vyššiu hodnotu v kresťanstve, no, čo sa týka sviatku. Veľká noc má najvyššiu hodnotu v kresťanstve. Veľká noc je najväčší sviatok kresťanstva. A znovu, prečo je to tak, ako prečo je Veľká noc, lebo tam najväčší sviatok preto, lebo tam sa Kristus za nás obetoval, za ľudí, hej. Tak to je tá vec, pre ktorý to najväčšie, hej. Ale myslím, že tá komercia trošičku urobila z tých Vianoc niečo vyššie. No, urobila to tento obchod nejaká. Inak je to, aj Vianoce sú pekný, silný náboženský symbol a znak. Len keď tam dáte ten obchod, tak sa to urobí takto, no. To je tá záležitosť. Vianoce trvajú sviatky 2 týždne, Veľká noc 4 dní, no. Tak čo? Deti majú prázdniny, kopec a tak ďalej, tak sa to urobí takto všetko, hej. Že ľudia si už zvykli, že je to tak, no. Pritom by to nemalo byť tak, no. Čo by si chcel odkázať možno našim divákom, čo sa týka nejakého priania na Vianoce? Ja mal by som byť ako taká Vianočka. Prehovor, z reklamy. Áno, áno. Môžeš prehovoriť. No, prehovoriť do reklamy, ako tá Vianočka, teraz to vidíte, áno, sa áno. Smejú. Z toho tieto komediálne reči. Ja som mala Vianočka. No. Tak keď som prvýkrát videl tento rok reklamu, tak to bol na Vianoce, tak to bol október. A to som si povedal, no zas tu máme to obdobie. Ja by som skôr, ako keby som mal nejaký ten verš, nevymyslím, alebo neviem, ale iba tak, aby ste to prežili úplne v kľude, v pokoji. Vianoce by mali byť o tom, že sa tí ľudia vedia porozprávať. To, čo by sme si mali udržať, podľa mňa Vianoce sú aj sviatkami rodiny. Ja viem, že na západe ľudia mnohí odchádzajú z domov, idú na výlety na Vianoce, deti sa odlučia od rodičov, ako tie dospelejšie, že oni si už robia svoje veci, že nakoniec ostane veľa ľudí na Vianoce samých. A sviatky by mali byť to, že na tie Vianoce by nemal ostať nikto sám, že tá rodina alebo tí ľudia by mali vedieť žiť spolu, takže ak by mali byť mojim želaním, tak aby prežili ľudia spolu tie sviatky ako s tými blízkymi a tak ďalej, ako s priateľmi. A vedeli sa rozprávať medzi sebou. Nie kupovať, ale rozprávať sa medzi sebou. Ja ti ďakujem za to, že si prijal moje pozvanie do tejto relácie, že si vôbec prišiel z také diaľky. Samozrejme, prajem ti, aby si sviatky Vianoc prežil v pokoji. Vianoce sú obdobím spoločných stretnutí, oddychu a pohody. Prajem aj vám, milí diváci, aby ste aj tento rok prežili Vianoce v pokoji a v kruhu svojich najbližších, aby ste načerpali sily do nového roka.